Podľa najnovšej také čerstvej analýzy 15% komentárov na slovenskom Facebooku sú vlastne hejt alebo nenávistné príspevky. Vy ako, alebo stretli ste sa vy s hejtom na internete, prípadne ako bojujete s hejtom na Facebooku, na sociálnych sieťach? Ja niekedy mám pocit, že až 90% komentárov pod tie jednotlivými facebookovými statusmi sú iba hejty. Pokiaľ sú to názorové hejty a je to aj opačný názor, aký mám ja, tak si argumentujeme. Pokiaľ sú to vulgarizmy, tak tieto vulgarizmy reálne blokujem, pretože nemienim sa podieľať na tom, že sa šíri vulgárna atmosféra v spoločnosti. Stretávate sa možno v rámci týchto komentárov aj s nejakými výhrážkami napríklad? To je už také bežné, poviem, že bohužiaľ, naozaj keď prechádzajú za hranicu nejakej akceptácie, tak tieto príspevky a týchto ľudí aj nahlasujem, alebo sa snažím ich nahlasiť v rámci Facebooku. Rozmýšľali ste napríklad na nejakú trestnoprávnou rovinou riešenia takýchto výhrážok? Priznám sa, že už bolo niekoľko ľudí, ktorým som napísal aj takúto správu, že to budem riešiť v rámci trestnoprávnej zodpovednosti. Ako reagovali? A začali sa hneď ospravedlňovať. Ono je to možno spôsobené aj tým, že cez tú sociálnu sieť dokážete napísať čokoľvek, potom keď si to uvedomíte, tak to chcete nejako zmazať, alebo už by ste to tak nepovedali. A najvtipnejšie to je, alebo najzaujímavejšie stretnutie sú, keď sa osobne stretnete s takým človekom, tak vtedy úplne vyfučí a vtedy sa správa úplne inak. Ja si myslím, že každý mal bojovať predovšetkým vlastným príkladom. Ja sa snažím, či už diskutujem na sociálnych sieťach, alebo vystupujem v parlamente, alebo sa vyjadrujem pre médiá, diskutovať vecne, neísť do osobných útokov, nebyť vulgárny. Teraz sme tu mali rozpravu o zákaze predaja spaľovacích motorov od roku 2035 a niektoré vystúpenia boli útočné, boli plné osobných urážok. Miesto toho, aby sme vecne debatovali, no tak ja sa snažím vecne debatovať aj v parlamente, aj na sociálnych sieťach. Tak ja vám poviem, ja som sa veľmi inšpirovala výrokom od Rogera Federera. Vlastne to je tenisový šampión, svetový šampión, ktorý povedal, že on výhry a prehry berie takisto a tak ja to beriem ako politička, či pozitívne alebo negatívne komentáre mám na tej istej úrovni, aby som nebola moc šťastná, keď mám pozitívne odozvy a zase neúplne nešťastná, keď mám negatívne, takže mám to veľmi vybalancované. No a čo som chcela povedať je to, že je veľmi dobre, že máme tu možnosť tých hejterov zablokovať a keď ich zablokujete, tak už ten váš profil nenájdu a tomu ja sa veľmi teším. Takže koľkokrát to je proste, že blok, alebo keď je dobrá odozva, a poviem, ďakujem za podnet a je mi cťou pre vás hlasovať a pracovať. Z kritiky sa môže častokrát dostať aj vyhrážka. Stretávate sa aj s týmto, napríklad v komentároch, v statusoch, možno v nejakých správach? Viete, čo to nechcem komentovať, lebo ak by som o tom začala rozprávať, viem, že vlastne ľudia potom sa niekedy vedia tým inšpirovať, ale raz sa mi stalo, že vlastne partia mladých ľudí vytlačila moju oficiálnu fotku a dala ju na Morenu a vlastne začali ma páliť pri rieke a začali to postovať verejne a tagovať ma. To už bolo cez čiaru a som to riešila s políciou. Ale ostatné nejaké negatívne veci, je veľa politikov, ktorí si to dávajú na storky a komentujú to. To ja nerobím, lebo treba proste rozosievať to pozitívne semienko a tých mladších ľudí motivovať proste k dobrým skutkom. Ešte k tej Morene, k tomuto momentu. Vy ste podali trestné oznámenie, alebo ako to vyzeralo? Viete čo, nebudem to do detailu rozoberať, ale som to riešila s políciou a veľa ľudí z tej skupinky sa mi ospravedlnilo. Boli ste aj vypovedať, že to stále živý prípad, alebo už uzavretý? Je to stále živý prípad. A boli ste vypovedať? Nebudem hovoriť do detailu. Tak poprvé, keď ste v politike, musíte sa naučiť byť trošku teflónovi. To znamená, že keď aj niekto si má pocit, že teraz je majster sveta niekde za klavesnicou alebo za mobilom, tak podľa mňa je celkom dobré, nech sa tí ľudia vyventilujú si tú svoju frustráciu. A keď niekto naozaj ide akože vulgárnym spôsobom, tak si myslím, je mi ho v podstate ľúto, že má asi ťažký život a tá frustrácia ho nejako melie. Ale zase osobne mám nadstavené také kritéria, že keď niekto použije také naozaj tie najoplzlejšie vulgarizmy v akomkoľvek kontexte,
pod mojim niekde statusom a keď si teda mám čas pozrieť nejaké tie komentáre, tak ho nás bez milosti zablokujeme, jednoducho nech si potom ventiluje takúto vulgárnu komunikáciu pod niekým iným. Riešite napríklad výhrážky aj trestnoprávne, že ste podávali trestné oznámenia napríklad? Viete čo, chodí mi výhrážok akože stále kopa a teda najmä počas covidu a aj teda potom, keď som bol aj ministrom financií, ale najmä počas covidu. Ale na nikoho som trestné oznámenie ja iniciatívne nedával. Ako, beriem to naozaj, že tí ľudia majú mnohý ťažký život, nevedia sa z toho nejako si to vyriešiť a nezvládajú to, potom majú pocit, že sú hrdinovia anonymní niekde za Facebookom a skore mi je tých ľudí ľúto a ako by som ich nahánal niekde trestnoprávne.